vidieť mi číslo. Výborne. Fakt mi vidieť číslo? No. Záber na nohy. Detail. Iba to cupkám. Super. Prichádzajú pretekári. Prichádzajú, chystajú sa. Dva veľkí favoriti svojich kategórií. Musím sa akože rozcvičovať. To zhoria akože stretchingová rozcvička. Super. Je 31. už Bežecký elixír od Bežecký elixír, tak počkaj, si musíme si naliať. Čo? Na zdravie, všetko dobré v starom roku. Na nový rok, no, dobre. Na starý ešte. Na starý, no. Na víťazstvo. Na víťazstvo, športové víťazstvo. Tak. Dobre, sme tam. So všetko som vyjebal, mám tam kartu nejakú strašne malú. Nevíš nič tam. Chcem vám povedať iba toto. Neodchádzajte, pretože každý pretekár dostane medailu, aj knihu, lebo je 25. ročník. Ale nie knihu o Zoborskom, ale knihu Slávni Slováci sveta od Laca Zrúbca. Nebudeme to posielať poštou jednoducho. Čiže počkajte, alebo si poverte niekoho, nech vám to zoberie. To je prvá vec. Keďže sme skrátili trať a vy idete po 2500 metrov, tých posledných 200 metrov, neviem ako sa posunuli, lebo som im kázal, aby urobili dobeh. Čiže vy idete trošku z kopca, poznáte to, starí pretekári to poznajú. Čiže pôjdete rýchlo. Chlapci, dávajte si tam pozor, to je prvá vec. A keď pôjde strapec pretekárov a prebehnete cieľ, tak oni budú stratení. Sú tam len 4 ľudia, čiže vy viete, kto ako ste dobehli, aby sme to nemuseli potom riešiť. Ostaňte tam a keď vám oni povedia, že dobre, zachytili, keď idete po inom, nie je problém, to oni zvládli, 1, 2, keď ste spolu. Ale keď sa vyskytne 7-8 ľudí a budete... Peťo, ešte raz to povedz, čo majú? Borovičku. Dobre. Sami jednu si rozlejú. Začalo.